prišli, že ste nezostali doma sa len sťažovať, ale že naozaj ste prišli ukázať, že vám to nie je jedno a že chcete lepšiu krajinu. Stojí to za niečo bojovať a vôbec to nie je také, že to nejde zmeniť a aj ďakujem vám teda, že nás podporujete. My si myslíme, že, a ďakujeme vám všetkým za podporu, že aj napriek tomu, že to organizujú mladí ľudia, tak nám veríte a prišli ste podporiť tento pochod. Ja osobne... Je úžasné, že s takýmto nápadom prišli dvaja stredoškoláci a zorganizovali prvý pochod a že sa ku ním pridali stredoškoláci z celého Slovenska a vysokoškoláci a zorganizovali petíciu, na ktorú zbierame podpisy a ktorú keď chcete podpísať, tak stanovištia sú po bokoch. Pretože nie je pravda, že korupcia na najvyšších miestach neexistuje. Pretože tak, ako sa píše tam, tak ako sa teraz kradlo, sa ešte nekradlo. Úžasné, že ste prišli v takomto hojnom počte, lebo to ukazuje, že Slovensku to nie je jedno, že to nie je jedno Košiciam, nie je to jedno Bratislave, nebude to jedno ani Prešovu, Žiline a ďalším mestám. Pýtajú sa nás, kedy s tým prestaneme, kedy si už dáme pokoj, kedy nás to prestane baviť. Prestane nás to baviť vtedy, keď vyhovujú našim požiadavkám, dovtedy neustúpime. Ale stále musíme brať do úvahy, že možno sa stane, že keď sa zamestnám na štátnom úrade, tak svoje skúsenosti a najlepšie možné riešenie bude musieť podriadiť nejakým vyšším mociam, nejakým mociam, na ktoré ja vplyv nemám. Tak ako sa to stalo napríklad so Zuzkou Hlavkovou, ktorej sa nepáčili isté praktiky na ministerstve zahraničných vecí a preto musela odstúpiť. V januári sme počuli, že korupcia na najvyšších miestach neexistuje. Bolo to presne 5 mesiacov dozadu. Minulý týždeň z nepochopiteľných dôvodov náš predseda vlády vytvoril na úrade vlády nový protikorupčný odboj. Proti komu teda ide bojovať? Ide bojovať proti sebe alebo proti komu? Ja si myslím, že je to hanba.